Ideální otrok je ten, kdo nevidí své okovy a dobrovolně slouží svému pánovi. Komukoľvek, kto sa zaoberá témou bezpalivovej energie, môže hneď napadnúť otázka: bude schéma? Na túto otázku existujú dve odpovede. Začnime prvou. Žiadna schéma nebude. Bude vodiaci princíp. A druhá? Druhou odpoveďou je, že niekoľko spoločností z rôznych krajín získalo licencie na právo vyrábať bezpalivové grafénové generátory, ktoré sú určené na zásobovanie elektrinou pre domácnosti a malé podniky. V súčasnosti sa budujú továrne na hromadnú výrobu grafénových generátorov. Podľa plánu majú byť uvedené do prevádzky do roku 2026. Zostáva však otvorená jedna otázka. Budeme mať ako ľudstvo odvahu a zdravý rozum brániť svoje právo na život v podmienkach narastajúcich katakliziem a vyrovnať sa s vnútorným ohrozením? V súčasnosti táto hrozba plánuje rukami antikultových organizácií vytvoriť na celom svete chaos s cieľom zničiť značnú časť populácie planéty. Voľba je na nás. Mlčať a zahynúť, alebo začať hovoriť, aby sme prežili. Máme na to všetky možnosti.